invited to the dance. Takže zatvárame show. Neviem, kedy otvárame show, ale ak bude otvorený show, ak bude náš plán urobený. Máme plán pre vás, fanúšikovia. No to ešte nepoviem. Môj príbeh nie. Chcem, aby som vyhral 3 násobný univerzálneho šampióna a 10 WrestleMania a 5 World Heavyweight Champion. Môj príbeh. Chcem, aby posledný zápas s Romanom Reisom, aby klakol na kolena a prosil sa mi. Chcem môj príbeh dokončiť tak, ako som začal. A ukončím môj príbeh, až to ja poviem. Nebude príbeh dokončený, ale budú ja, ako zastavím môj príbeh. Takže, kde som sa najlepšie cítil v zápase? Roman Reigns vs. Edge, WrestleMania 43. V tom zápase bolo úspešný, historický, no aj dokonalý. Áno, tam som sa najlepšie cítil. A po druhé, ten zápas, čo Roman Reigns vs. Edge, WrestleMania 40. Tam som trpil. Tu, na tento mieste, som plakal. Tu aj videli naše fanúšikovia. Tu, na tento mieste som plakal. Spadol som na nohy, stál som. Jak by som bol mŕtvý a vstal som. Áno, tak. Aj ten zápas Brock Lesnar, Roman Reigns vs. Seth Rollins. Tam som vyhral univerzálny šampión. Nečekal som to. Viete prečo? Lebo som nevieril, že na dve legendy vyhrám Roman Reigns, Brock Lesnar. Vieril som si, ale nevieril som, že budem vyhrať na dve legendy, na najlepšie legendy, ktorí boli najlepšie príbehom. Ako viete, stal som sa novým legendou wrestlingovej show. Opakujem to znovu. Náš show bude zatvorený, ak dokončíme svoj plán. Ak bude urobené, budeme v tomto ringu stáť ako všetky zápasníky. Vieš, ešte sa nevrátili Bobby Lashley and Goldberg. Ale dúfam, že keď otvoríme show, bude stáť všetky zápasníky. Keď vyhral som univerzálny šampión, dal som pravidla, ale moje pravidla už sa skončili. Ako viete, prechal som na peklo Romana Reignsa. Je mi to ťažké povedať, ale učekal som a plakal. Ale neboj sa, Roman Reigns. Toto show bude zdieľný, ale buď si istý, že to raz vrátim. Takže teraz odídeme. Chcem sa stretnúť, keď bude show otvárané. Chcem sa stretnúť najlepšími zápasníkmi a najlepšie protivníky. Prechal som na Goldberga, na Brock Lesnara, ktorý trval ani 3 minúty. Aj na Romana, aj na Bobby Lashley som prechal. Nejde mi o výhru, jak vy viete. Nejde mi o výhru, ide mi o moju pomstu a môj príbeh.